Čo vyzerá ako jednoduchý prípad... Polícia! Ukážte mi ruky! ...sa zmení na zúfalý boj o bratovú nevinu. Viktor! Zdá sa, že tu ide o rituálnu vraždu. Sledujte ďalšiu časť francúzskeho cyklu. Nemôžem spájať prácu s rodinou, ale postaram sa o teba. Vraždy v kraji Katarov. V stredu o 20:30. Na jednotke.